Spoločnosť Axus SRO sa špecializuje na predaj a servis pneumatík všetkých kategórií. Od osobných a dodávkových, cez nákladné, SUV a offroad vozidlá až po priemyselné a poľnohospodárske stroje. Axus SRO prevádzkuje online e-shop pneumatiky-protektory.sk, pričom kladie dôraz na rýchle doručenie, spoľahlivý zákaznícky servis a veľký výber pneumatík i hneď k odberu v sklade Ladomer 278 Žiar nad Hronom. V centre jej portfólia stoja kvalitné, nové a protektorované pneumatiky, ktoré predstavujú cenovo výhodné riešenie bez kompromisov v bezpečnosti. Firma Axus je najväčším zmluvným partnerom českých protektorov vraník na Slovensku, na ktoré sa vzťahuje časovo neobmedzená záruka. Vďaka úzkej spolupráci s výrobcom vraník ponúka firma široký sortiment protektorov vrátane sezónnych modelov. Spoločnosť Axus je partnerom siete Point S. Na zakúpené pneumatiky od vybraných výrobcov poskytuje firma pneugaranciu.